Takže predbieha skúška na preteky našich začiatočníkov. Takže prvá je Pavlinka Boháčiková, je to super. Dobre, snáď bude mať dobrý čas. Dobre, Pavli, kde je ďalší? Povedala som, že ideme za sebou. Niekto nepočúva. Takže druhý súťažiaci už je na dráhe. A je to druhé dievča, Monika Pastorková. Takisto ide jej to veľmi pekne. Dobre, Moni! Super! Zatiaľ všetky paličky sme prešli. OK, môžeš ísť dole. No. A teraz by mali ísť Aleš Janíček. Takže priblížime si ho. Áno. Práve prechádza jednu, druhú prekážku. Super, Aleš, ideš! Výborne! Výborne, Aleš, to je ono. A že to nezvládneme, že sme sa báli. OK, úsmev, Aleško, kuk. OK, ďalší. No a posledný by nám to mal uzavrieť Adam Radošovský. Zatiaľ ho nevidíme, niekde sa nám stratil v tom dave. A ešte stále ho nevidím. Asi sa odmietol kamerovať. Takže ešte chvíľku počkáme. No, tak to vyzerá, že si ho odchytíme neskôr.